Čauko. Ak pozeráš toto video, tak robíš veľmi dobre. Chcel by som ti ukázať obraz, ktorý sa za posledné 3 mesiace zaradil k našim najobľúbenejším e-shope. Nie je náhoda, čo som ho tu zavesil, pretože ti chcem ukázať jeho štruktúru a to, čo sa ľuďom zrejme páči. Príjemné farby, zaujímavá štruktúra, talianské arty, plátno vyrobené zo 100% bavlny. Verím, že sa ti tento obraz zapáčil na prvý pohľad. Ak by si mala nejaké otázky, napíš tam do komentára alebo do správy. Tento obraz je maľovaný, môžeš si takisto vybrať aj z autorskej reprodukcie, čiže stlačené verzie. Už teraz sa teším na vaše otázky a verím, že sa vám tento obraz naozaj páčil. Čaute!